Ja by som, keď som ja zakladal UBOK ešte, tak som hlavné kritérium postavil, či boli zlikvidované, eliminované, alebo dokonca trestne stíhané špičky zločineckých štruktúr, ktoré boli v tom čase evidované na Slovensku. Čiže nie počet trestných stíhaní, nie počet, povedzme, aj odsúdených, ale či existuje alebo neexistuje organizovaná kriminalita, či ubližuje ľuďom, neubližuje ľuďom. Čiže tak som to ja vnímal. Lebo teraz, čo sa môže stať, ak povedzme napríklad tú NAKU zrušia alebo ju eliminujú, nebude tu policajná zložka, ktorá sa bude špecificky zaoberať organizovanou kriminalitou. Toto sa stalo za pána Mečiara, že zrušili celoslovenské útvary, na to zriadené, podriadil v nejakých krajských štruktúrách, odbory závažnej kriminality to nazvali. No a až potom vlastne rapidne v 90. rokoch vstúpla organizovaná kriminalita. Všetky mafiánske skupiny tu vlastne od toho momentu začali byť agresívnejšie, silnejšie. Nedalo sa proti ním pomaly postupovať, až keď sa zas táto krajská štruktúra sústredila do celoslovenskej. Tá forma odhalovania bola cielená, zameraná na tieto štruktúry. Sa dalo proti tomu veľmi s veľkými problémami nejakých vtesnať do nejakých únesnejších mantinelov. Následne, až keď bol potom zriadený úrad špeciálnej prokuratúry, špeciálny trestný súd, potom sa to podarilo dokončiť aj trestnoprocesne.